Trojizbový panelový byt s loďou sa nachádza v Žiari nad Hronom na ulici Hviezdoslavova. Byt na prvom poschodí po kompletnej rekonštrukcii má plastové okná, nové stierky, v kuchyni s loďou plastovú roletu, keramickú dlažbu na chodbe, v kuchyni a v kúpeľni, plávajúcu podlahu v izbách, v kuchyni je nová kuchynská linka s plne zabudovanými elektrospotrebičmi. Na chodbe dve vstávané skrine, kúpeľňa je murovaná s rohou vaňou a 2 umývadlami. Byt má aj bezpečnostné dvere a nové interiérové dvere. Mesačné platby za byt sú 111 € na jednu osobu. Obytný dom je po kompletnej rekonštrukcii. Cena trojizbového panelového bytu s loďou je 46 000 €.